Čaká nás špeciálny talentový týždeň. Semifinále a finále naživo. Som veľmi rád, že môžem byť v show, kde takíto šikovní ľudia účinkujú. 8 najtalentovanejších už poznáme. Posledných dvoch môžeš vybrať aj ty. Semifinalistov príde podporiť aj Adam Ďurica. Tak sa zapoj do hlasovania a sleduj show. Česko-Slovensko má talent. Semifinále. Už v stredu o 20.35 na Jojke. 4-krát áno pre štvorku. Pridajte sa k štvorke aj vy. Štvorka, váš slovenský operátor. Na každej pošte.